Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu nová kapitola menom množné číslo. Tak si pozrieme najskôr typy. Vytváranie plurálu, čiže množného čísla v turecčine je jednoduché, keď to porovnáme napríklad s akuzatívom. Plurál sa vytvára pomocou koncovky lar. A to veľké písmeno A, to je symbol pre dvojvariantnú harmóniu. Pri akuzatíve sme mali štvorvariantnú harmóniu, preto je symbol, sa mi zdá, že veľké I. A pre tú dvojvariantnú je symbol veľké A. No a znamená to to, že ak posledná samohláska v slove je jedna z týchto ue, vtedy použijeme ler. Inak, ak je to A, I, O, U, tak použijeme LAR. Takže to veľké A vlastne je symbol pre malé A a pre malé E. Medveď je AI. Posledná samohláska je I, takže množné číslo bude AI LAR. Kuš, vták. Posledná samohláska U, takže kušlar. Kurba, žaba. Posledná samohláska A, kurbálar. No a teraz ideme na tú druhú koncovku. Köpek, pes. Posledná samohláska je E, takže sa použije táto koncovka. Köpekler. Moriak, hindi. Hindiler. Meni, menu. Posledná samohláska, takže koncovka ler. Takže nemáme tu žiadnu mutáciu, spoluhlások, žiadnu vyplňaciu lásku. Jednoducho použijeme pravidlo dvojvariantnej harmonie alebo dvojcestnej harmonie a pridáme buď koncovku lar alebo ler.